drahí priatelia na ceste modlitby a viery. Dnes naše video začneme zamyslením, ktoré reflektuje realitu asi každého z nás a ukončíme ho modlitbou. Ako kresťania často prosíme Boha o pokoj, o trpezlivosť, o posilnenie lásky. No a Boh vo svojej nekonečnej múdrosti využije aj náročné situácie a stretnutia s ľuďmi, ktorí sú pre nás výzvou, aby v nás vybrúsil to najlepšie. Dovoľuje, aby sme narážali na hrany iných ľudí, pretože vie, že len tak sa z nás môžu stať drávkami, ktoré žiaria jeho pokojom. Možno je to vo vašom prípade náročný kolega, kritický sused, alebo niekto blízky, s kým si nerozumiete. Svätý otec František nám pripomína vzácnu radu, ktorú dával veľký mystik svätý Ján z Kríža svojmu učeníkovi. Žiješ s druhými, aby ťa formovali a cvičili v čnosti. Skúsme sa nad tým na chvíľu zamyslieť. Ján z Kríža nehovorí, že s druhými žijeme preto, aby nám bolo vždy príjemne. Hovorí o formácii. Predstavte si neopracovaný kameň. Aby sa stal hladkým a žiarivým, potrebuje narážať na iné kamene. Trenie, ktoré vzniká v našich vzťahoch, je presne tým nástrojom, ktorým Boh opracúva hrany nášho ega. Bez tohto trenia by sme ľahko podľahli ilúzii, že sme už svätí, trpezliví a milujúci. Až v kontakte s tým druhým sa ukáže, koľko skutočnej lásky je v našom srdci. Takže ak vás niekto na budúce popudí, rozčúli, myslite na toto. Druhí ľudia nie sú prekážkou na našej ceste k Bohu. Oni sú tou cestou. Sú akousi posilňovňou ducha, v ktorej si trénujeme svaly trpezlivosti, pokory a odpúšťania. Boh nám nedáva trpezlivosť ako balíček z neba, ale dáva nám príležitosť ju trénovať. A tou príležitosťou je často práve ten protivný človek. Napíšte mi do komentárov, ktorá čnosť je pre vás v kontakte s druhými najťažšia. Je to trpezlivosť, mlčanie či prijatie inakosti? A teraz už prejdime k modlitbe, drahí bratia a sestry. Pane Ježišu Kriste, Ty si prebýval medzi nami a v nekonečnej láske si znášal naše slabosti. Daj mi vnímavý pohľad a urob moje srdce tvárnym, aby som v každej ťažkosti rozpoznával príležitosť rásť v čnosti a pripodobňovať sa Tebe. Pane Bože, ďakujem Ti za všetkých ľudí, ktorých mi posielaš do cesty. Za tých, ktorí ma naplňajú radosťou, aj za tých, pri ktorých ma vedieš k trpezlivosti a pokore. Keď ma zachváti nepokoj, posilni ma svojou milosťou, aby som neustupoval pred skúškou, ale s dôverou sa odovzdal Tvojej vôli. Amen. Božia škola čnosti sa nerealizuje v teórii, ale v našich susedstvách, obývačkách či kanceláriách. Nezabúdajte, tie najkrajšie diamanty vznikajú pod najväčším tlakom. A teda ani vaše náročné vzťahy nie sú trestom, ale Božím pozvaním rásť. Drahí priatelia, ďakujem, že ste dnes kráčali so mnou. Ak cítite, že tieto slová môžu pomôcť aj niekomu inému, zdieľajte ich. Vaše páči sa mi to a komentár pod videom pomáhajú rásť kanálu a šíriť posolstvá viery. Nech vás ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.